na toho pravaře. Nechám rubu. Jsem jaksi žlutej, ty vole. Nem tudom. iPhone. Bajdy. Jdeme tam už, či? Prosím. Tři, dva, jedna. Není kurva. Sorry. Víma. Frontem. Mám. Další. Mám další. Okay. Jdem. Biting. Jaký hodně cooldown na ten biting? 45.
Bol prvý s tom Warlock, hej? Jo. Bari. Storáčem. Píče. Ten Typhoon, čo si dával, si plomeň nemal dávať. Na tie kony do bindingu som to dával. Ja som to práve potiahol cez ten binding, ono väčšinou. Ale kony sa neprestanú kastiť. Oni kony kastia furt, vieš. Čiže to, hej. Prečo zaresol? To píči. To som nemal. Tak mám počnúť. Patrá na druhej strane, tak teraz môžem zahrať tých štyroch. Máš auru? Nie. Koupem prvé? No, no, je sa to zasynknúť. Ja. OK. Aha. Jungle? Si povedal ne. Som povedal, že sú dosť zasinknuté, ale... Nie je to vlastne od jungle, by the way. Bri. Skúsil som. Chcem umrať? Varili sme sa? Kde patrola teraz aj tak? OK, no. Tak neviem, možno môžeme hrať celú tú uličku pred Maidenom miesto toho hľadiska. Vrátime za celú kuchy a uvidíme, ak to vyjde. OK. No, Skystep teraz píči. Zobral by som tých Vardenov ešte. No, áno.
To je celá, hej? Sam stan? Nebo tak? To sa dá kurata? Dvakrát po 7. Za sekundu. Prišiel som. Ja do rodku. To je Darisa. Ok, háčem. Môžem? 3? Ok, tu mám 3, 2, 1. Za prvý. Angle druhý. Zrodku potom viac fokus asi. Ďalší. Grip si nehaj už na zrodku. Oh fuck, ja som retard. Rúb dáš? Normálne. Čo sa stalo exo? Čo sa stalo exo? Chceš zavrať? No. Piče, ja som gripen. You know it? Mám. Check to ďalšie. Za 5 sekúnd končí Darius. Môžeš ho rútnuť hore? Jungle. Rýchlo. Yes. Nepúšajte mu rosa, zabiješ do rotu. Som zase hral sám, nech to není zbytočne vôstnúť sa. To sa nepodarí, ale... A nech starfullujem už ani. Už ide. Môžeš sacrifice pre hitres? Môžem rôl sa fokusiť. Chci povedať exo znamenú? Ďakujem. Ďakujem hovoru. Nemám artefakt, tak teraz budem padať trochu. Snapečka. Máš garotu už? Už dlho. To mám v začiatku. Nevyšli druhé kúhle. K niekoho môžeme resnúť, keď sa chce postaviť do srečky a dáme mu sol z toho alebo niečo. Teraz som cukl. Exo nemám, exo som potrebujem heal. Nemám čo moc. Ja sa healujem. Mám auru. Povedám milý asi, či? Pôjde mi za... To som povedal, že teraz. Iňa rovačka za 5. Dobre, hnedka vybol. Ešte keby to ten fucking Gravy SKL.
Chcete tak jak minule? Tri kone plus pravá strana? Alebo môžem zobrať iba proste... Aha, to som nechal to potom. Skipneme ich po ľavej strane? Asi aj, že? Asi jo. No. Dajme ja teraz za kulnami, lebo mu roztrhoval dlho, takže... Máš, či nemáš? Nemám, za minútu až. Tak môžem zobrať proste tých 6 koní tu. Kľudne, kľudne. Býva buď a up. Kľudne, daj. Zobraš kovárov samotných? A potom kľudne na ten veľký púl až. Môžeme ísť na prvú stranu? No, no, neviem, aký veľký, ja to neviem. Kulnáno, ne? To asi aj. Spravme len to, kýpor, prosím ťa. Jak teda teraz? Na kulany. Vyťahnem to sem až. Môžem vyťahnuť sem dva peky. Ako ne úplne všetko asi. Čakaj na gufa. Hej, čakám. Bez toho posledného teda. Idem teda. Či ideme úplne von, alebo? Výma prvá. Bajdy. Torrenton? To je úplne všetko? Áno, áno, posledný pekná. Asi som ho mal zabrať tiež, jo. Mohol, mohol. Bajde. Ok, teraz si dietu nebudem môcť zabrať. Kľudne mi hoď radšej Solstrom na začiatku presetu. No, ja už toto pripravím. Ale... Či dáme tú belku. 3, 2, 1. Dáme na druhý BL-ko. Tak to vyjde, no. Jokis?
Já tak berem je to. Aha, on hen to dáva tomu, ktorý je proste najbližšie pri ňom, že? Ten spell. Holy fuck. No, vypadá to tak, no. Tam bol jeden solo koň, alebo čo? Aha. Okay. Vilkis? Ešte ten. Si, môžeš? Je to tak? Oh. Ak máš môj, tak môžeš. No, teraz. Teraz bude Belko a ten ďalší. Guf dáš, okej? Okay? Mm, Barlok. To ak tak dlho teda, tak mi vyjde znova Gator. A vidíš, som ju nakastil. Ale ako pokiaľ netrafím Mortlaster, tak to sa ukujem. Ok, sa ukujem, som. Lol, tak to už. Píči škoda. Tak ne, on. Je možné, aby mi tým dal proste za nejakých 45 miliónov? Tým sa všetko. Aha, je to pre 5 ľudí myšlené, že? Hm. Som sa solkol s Barkou. Proste vám príklad plus ten Grammar Trinket a AMS-ko. Koľkátku máš Grammar Trinket? No, 45. Ale tak vieš, mi to dáva viac, DPS-ko mi to dáva 20 miliónov alebo koľko. Už nervé na další exa? No. Určitě berem gejtu. Hm, piči. No, presne sa. Ale tak zrel som mu. Zabite ho! Nizi. Piči, tam nájde na ty vole. Hm. To ani nechcem ísť. Ani ja. To by mohol končiť ten dunk. Skúsame pomôcť, no proste nejakým spôsobom. Jako dá si pridázu, budem chodiť. Jako do mňa viac nechcem chodiť, lebo DPS-ko. No, ne, to nemôžeš. Musíme mať damage, no. Na tie štíty, hlavne. Čo si tam dá? Myškar si tam dá medine, nejako. Ja nepomôže, ne. Jeden ten štít tam bol taký tesný, tak. Hej, ten první, no. Druhý. Druhé. Ne, prvý. Prvý potom boli ostatné už fajn. Tri peky gestov na schody, ste, neviem? Píči, myšli. Choda boha, fakt. Zatrší barlo. Retard. Dobre. Ja som nebudem posledný konečne. Tvoj gejtu, ale vieš. Skoro na gejta. Ale tak ja sa s ním premiesňujem, nie ty. Mhm. Okay. Píče, kurva. Pojebaný gest. Najlepší pek sa vyhrá. Poďme fast, no. Poďme vrchom? Poďme. Tým pádom by som hral. No, hral by som tu chodbu pred nejdenou.
Určitě. Dobrá gejta. Má. Hola. Čau. Ale asi ho nevyťahuj von. Já to donesem sem, hej? Nechceš to sem donést? Jako pokud na to budeme připraveni, podle mě... To bude více priestoru, ne? No tak, okay. Však jako já bych si to sem těž asi donést. No dobré, tak to ťahaj. Už něco jde. Potom losníme ty, jo ne. Smrbiting. Ještě jdu. Už neťahaj nič. Už ne, už se nedá. Požetka na levé straně. Aha, ok. Tu půlhoven nevím ještě. Naučím se. Čo to? Dobrá klása. Či počkaj, zkusím. Ne, už nejde. Najdenu by som ti pulloval. Som. Môžeme týchto gestov ešte zahrať. Servant. Tam ešte toho dosť, ne? To ľavá strana, ne, Ašor nebyla. Ašor, ne, to je. To ľavá strana je tam celá. Tam ešte toho dosť, tam je celá ľavá strana a... OK, chcete to hrať pri medene, alebo tu? Poďme asi k tým medene rovno. OK. Co chceš za klíč? 27 lover. Ja tu to dosť kamo. Však ľavá strana týchto 5, no. Ako tú ľavú stranu neviem pulovať. Som myslel, že tu bude to hovno, ne? Mas, resne. Fuck. Heu. No, tak to piči. Nerasuj sa. Ty sa resne exo. Exo? Zberám obidva resy? Jeden tu. Jeden nechajte. Heartbreaker. Máme ešte jeden. Máme ešte dva teda, tak. Hej. Tak sa resne vedú. Hej, resne sa. A ty dobiehaj, Django. Mhm. Nemám to moc jak zgrupnúť do píči. To Belko vidí až na čtvrtý štít, podľa mňa. Koľko sme ho zabíjali minule? Niečo. Čas máme na ňu. 4.30 cca. Ja si poviem resetnúť tu ten purg radšej. To je sa to. Som si chcel dať staminovú flasku a nemám žiadnu. Je ti dragon, ne? Jungle. No. Co se stane, když na Arkusovi netrhneš ten řetěz? No a tebe vytíká a trhne sa sám. Nereceš ma? Tak co? A spellwarding ho ruší. Ne, ty spellwardingom ten cast toho predložíš akéby. Pomerichom. Takže vlastne trhneš jeden na spellwarding a trhneš ďalší. Je. Takže my jsme to tam trhali, tak to tam dává rány za 3 mega, ne zhruba. Let's go. 3, 2, 1. Jak teda? Prvý, píkuje. Na ti prvé doma cooldowny. To si pošetríte, no. Ako ja mám, ale ja chcem na druhý. O. Goof? Hm? Máš true? Nemám nic za první. Tak dám ja. Môžu červu, no, dát. Nadám na prvé cooldown. Tak ja si budem šetrím šardy. Kikujem ďalší. Ok,
Ako čas máme, čiže proste zahrať každý štít stačí. Ja šetrím šardy. Ja už štafem. Mete debuffy. Dobre, s teba. Leech lo kikuje. Kikuje ďalší. Na druhé máte niekto cooldowny? Ja nechám trúšet. Okay. Okay. Na druhé nechaj trúšet, na tretie bude belko. Si nechám aj prípod ešte. Haló? Píče. Mám potreba BTRS asi, no. No, ne, som povedal, že to akože ma nezabije. Máš väčší damage taken. Tak ona mi nikdy nejak veľa nedáva, vieš. Inner right? Ja som save map throw healing. Leech lu? Ja mám ďalší. Ja som musel kýknúť omylom niekde, proste nič, alebo ja neviem, prečo som nemal kýknúť. Píčo. Chcem mŕtka do piči. Gulf má ďalší. Ja mám... Počto, že rapy vlastne, okej. Okay. To by šlo, budem mať rapy. Budeme sa musieť posunúť. OK. B, Belko Búh, OK? OK, no, bude... A mne rozešte. Bude na ďalší štít. Si nejak pripravať. Nespredne to. Máte niekto na ďalší, nebo? Ne. Až za minútu, až na ten ďalší, čo bude. Ja nechám true shot. Ok, nehaj. Ja sa znehám kudná ten ďalší. Ty vole. To štíplo. Môžeš si niekto? Ty pič. Musíš to povedať asi skôr trošku. Ale šlo? Bude repe. Chcú pomôcť. Máš ešte na ďalšie exo? Máš to, nemám. Čo nemám? Myslím, že si kýkoval, ale oný štít proste. Mám ďalší. Len kúľa na ďalší štít a to je asi všetko. Ja to vyžijem. Skúsme ten Sacred Ground položiť nejako. Až. Pri východe je mesto. Ja. Mám. Máš niečo na ďalšie exo? Jo. Prežijeme. Mám full cooldown. Vyšiel ďalší. Štít by sme mali predo mňa. Ja som save, nemusíš healovať. Fuck. Do pič. Do... Kikni je to niekto. Tam resne, pomeď. 40. Môžeš? Mám ďalší. A máme, ja mám pohode. Je to doma. Holy shit! Ha! Nice. Ukáž sa kľúč. Arkvi 28, nech ti nejebem. Oh my god. Ideme rád na počet. To 26 dojebl, nebo ako... 26 je pohodě, no. 26 je dojebl. No, Realm First nemůžu říct, je tady Gufan, ale... Ale Gufan není! Není tady Gufan, takže Realm First, ty píčo. Guf to dal s Tinou Gufan, jaký